Takže čaču, dneska opäť vítam u Need for Speedu. Dneska si dáme pár kolečok, teda pár tratí. Takže uvidíme, ako mi to pôjde. Ideme prvé šprinty. Ideme na to. Máme tu inak ľudia novú trať. More, ja som si troška... More, som ho nevidel, či čo? Ja ho nevidím. Poď! Šmik, nie! Ľudia! Cieľ je ešte raz ľudia. Do mači. Out. Ešte raz, ja vám to tu strihnem, aby ste museli kúkať. A ste museli pozerať tak dlho. Ľudia, už som tu. Už som tu pri cieli a nie, tento ma predohol. A ja môžem byť taký rýchly. Yeah.
zatrať dvoje pod nami. Nie, ľudia, sme druhí. Dobre, nevadí, ideme na druhú, už to nebudem robiť veľa, už to nebudem viackrát robiť. Ale tak však ty musím ísť, ideme na drang. Dobre, ideme na to, ľudia. Nechám ho tak, ľudia, že čo je dobré. Od znovu ľudia, tam som dosral štart. Počka, bum, mám to. Teraz už len dúfam, že čo má dobehne. To asi nie. To asi mnoho nedobehne. Nice, máme to. Nemá robiť, ale dobre, nevadí. Ale vyhrali sme, takže to je podstata. Dobre, ideme na drifty. Lebo ten hard mi už nejako nejde, ľudia. Veci si tu bodou niekde. Ale 18 až 33 už. Je tam čo, nedriftujú či čo? Ale mám kopion 6 tisíc, ale nemajú 30, pohoda. Nie, mačka. Ale nevadí, pohoda, vyhrali sme ľudia, to je podstatné, takže nice. Teraz tu posledné room. A idem na to. Asi pomaly. Poď, je to rovno, poď. Nice. Nie, tie auta tam čo robia? Nice, we're going to shoot this rock.
robíš srandu? Ľudia, ja vám to striniem, okej? Okay? Ľudia sme pred cieľom, ale nevyhral som to, takže ideme ešte raz. A ja vám to úplne že... Takže ľudia, sme na konci a som prvý a uvidíme, že ti to ešte dám do cieľa. Dúfam, že áno. Takže poď. Som dosť ďaleko od nich, takže mám náskok. A vyhrali sme ľudia, takže nice! Takže toto video dávam ako za úspešné, takže som veľmi spokojný, že som to už vyhral konečne. Takže... Nice! Pekný plagát. Ideme sa kúmať, čo máme nové. Za auto asi nič. Ja tak ľudia, tak nič, takže... Pre toto video by to bolo asi všetko, tak zatiaľ čaute!